Lebo si to mi nemalovala, nevymýšľať ty každú hlúposť. Ty išla malovať, dačo, ale neviem čo. Išla, Lienku. Čo urob dáš? Jana, prečo? Utoptíme ju. My máme dohodu, netopí. Jo. Utop ho. Ľudia, on sa vôbec nebráni. Už viem, čo je to bielý žral. Delfín, či čo to je? Zlá, ty netopí. Ja si nevedel povedať. Nemohla byť stará. Stalo niečo nemôže, natočil som bieleho borváňa. Stiahla mi trenky pod vodou. Nestiahla. A bolo to aj vidno. Je to všetko na páske, neboj sa.